Približne 10-členný kolektív z Nitry funguje už niekoľko rokov a nacvičil už viacero divadelných predstavení. Minulý rok sa rozhodli urobiť hudobno-tanečné scénické predstavenie. Dostala som podnet, keďže som mali účinkovať na nejakom festivále, že či by som mohla niečo vymyslieť, tak napadlo mi tento motív a tak sme to spracovali. Je to o chronicky známom stvorení sveta z knihy Genesis zo Starého zákona, čo je všetkým ľuďom, myslím, že známe tých 7 dní stvorenia sveta o prvom hriechu. Tieto predstavenia nás ešte viac upevňujú a sme nútení naše povahy ustúpiť. A myslím si, že upevňuje to spoločenstvo a mladí veľmi radi hrajú. Čo vám to dáva? Tak, hlavne nejaké dobré vtipné situácie a niekedy môžem aj nad sebou porozmýšľať, že jednoducho tie vzťahy, že trocha viac sa odkrývajú. Príbeh stvorenia úspešne reprízovali už 11 krát. Prispel k tomu aj netradičný pohľad napríklad aj na stvárnenie postavy Boha. Nikto ho nevidel, ako nemôže to presne potvrdiť, či vyzerá tak alebo onak. Tu vidia práve niečo ako in proste od nás. To divadlo je veľmi silné o Bohu, ktorý je láska, ale aj o zlom, ktorý je medzi nami a chce túto lásku zničiť. Predstavenie vzniklo aj vďaka nezištnej pomoci mnohých ľudí, zvukárov, osvetľovačov alebo aj krajčírky, ktorá zadarmo ušila kostýmy. Najbližšie plánujeme muzikál o Svetom Vincentovi a Svetej Luize. To v máji by sme s ním chceli vystúpiť, ale znovu by sme sa chceli vrátiť k tomuto divadlu. Hudobno-tanečné predstavenie si najbližšie môžete pozrieť v Nemšovej a keď divadelníkov pozvete, možno aj práve vo vašej obci.